Chceš vedieť, ako sa točia akčné scény vo filmoch ako napríklad Matrix? Ja tiež? Červená. Tá je proti prípadnej svalovici, modrá je proti alergii na latex. Ideme na to. Tvorcovia Matrixu sa inšpirovali hongkongskými filmami o bojových umeniach. A bojové umenia. Tie ja mám rád. To asi tie pilulky. Inak, všetky kaskadérske kúsky, ktoré vidíte v Matrixe, by som teoreticky zvládol aj ja. Keď tak nad tým premýšľam, asi treba niečo nechať aj kaskadérom. Inak pri mojom poslednom filme som sa zaobišiel takmer úplne bez nich. No, ešte teraz ma všetko bolí. Ak máte chuť na brutálne bitky, latexové nohavice, tmavé okuliare a príbeh, ktorý ovplyvnil celú našu generáciu, Matrix rozhodne odporúčam. Pozrite si hneď celú sériu, teraz na HBO Max, ktorý môžete mať v cene vášho O2 Smart Paušál. O2. Chalani? Pomôže mi niekto?